Dobrý deň všetkým na Pohode, alebo všetkým vám, ktorí nás niekde pozeráte ex post. My sa veľmi tešíme, že ste si v rámci Pohody našli priestor a čas na to, aby ste prišli aj na diskusiu, ktorá, keďže sme v takomto bilastánku tu napred Bila obchodom, tak sa bude týkať potravín. Budeme sa tu rozprávať 4-krát, toto je vlastne naša prvá diskusia na rôzne potravinové témy. Myslím si, že je to veľmi dobré a múdro vymyslené, že naozaj si tu každý príde na svoje a máme tu hlavne neskutočných hostí a hostky. A táto diskusia, ktorá začína práve teraz, má názov Klimatický tanier. To znie tak zaujímavo, ale myslím si, že v dnešnej dobe si už každý vie, čo to predstaviť, že čo pod tým myslíme a každý má možno úplne inú asociáciu, ale my tu máme dnes dve úžasné, múdre dámy. Jednou z nich je, a teraz toto naozaj musím prečítať, garantka potravinového inkubátora, to už samo o sebe znie, že chcem vedieť, čo to je, Výskumného centra Agrobiotech zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, doktorka inžinierka Eva Ivanišová, PhD, tak to je tituly, inkubátory, Univerzita Nitra. Eva, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teda postupne si aj vysvetlíme, čo to znamená potravinový inkubátor a teda je to zatiaľ jediný potravinový inkubátor na Slovensku, takže dostaneme sa k tomu. Dobre, lebo to naozaj potrebujem vedieť. A samozrejme máme tu aj Miu Janočkovú, ktorá má titul, že MSc, čo sme sa museli pýtať, že čo to je. Je to Master of Science, pretože Mia študovala v Londýne a je to teda manažérka pre udržateľný rozvoj Bila Slovensko, takže prosíme z takéto profesionálky má Bila na Slovensku, za čo sme vďační, že si sa vrátila z toho Anglicka. Vítaj, Mia. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na dnešnú diskusiu. Dúfam, že si to spolu užijeme. No prosím ťa, Eva, tak hneď na úvod, už neotáľaj a prezraď mi, že čo to teda ty robíš všetko v tej Nitre na univerzite, lebo to je niečo, o čom vôbec nič netuším a myslím, že väčšina z nás. Takže ešte raz príjemný deň všetkým a ďakujem za pozvanie. Takže ja som zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity z Výskumného centra Agrobiotech a pod naše výskumné centrum patrí už 2 roky potravinový inkubátor, čo je teda niečo také unikátne, lebo vznikajú v podstate inkubátory už v rámci celého sveta aj na Slovensku, ale potravinový máme zatiaľ len v Nitre. No a ide o to, že my sa snažíme vyvíjať také zdravšie, udržateľnejšie, inovatívne potraviny. No a v laboratórnych podmienkach Výskumného centra Agrobiotech nastavíme receptúry, otestujeme všetko a následne v potravinovom inkubátore už máme také podmienky ako keby poloprevádzky a tam to vieme vyrobiť do takej fázy, že to vieme pekne aj zabaliť. Máme áno, ja som už dostala podarunky, dostala som petržlenové čipsy. Akože ja som ochotná vám dať ochutnať. Nechcete? No dajte naozaj si, lebo je to naozaj veľmi dobré. Povedali, že nie sú smažené voleje a že škoda, ale musím chutili povedať, ti? Chutia mi, veľmi mi chutia. Super, takže toto je z inkubátora. Áno, a teda my sme schválenou prevádzkou a vyrábame takéto zdravšie potraviny a tým vlastne by som apelovala, je tu veľmi veľa mladých ľudí, sme otvorení a to je aj taká misia potravinového inkubátora podporovať mladých začínajúcich podnikateľov, startupistov, ktorí majú myšlienku, ale nemajú financie zatiaľ, aby si mohli nakúpiť prístrojové vybavenie, môžu prísť k nám do potravinového inkubátora, dostanú svojho mentora a následne si vlastne môžu vyrobiť svoju potravinu až do takejto podoby. Čiže to nemusia byť vaši študenti, to môžu byť random ľudia, ktorí majú takýto úmysel. Áno, mladí, šikovní, ale tak nie len mladí, ale hlavne teda mladí. Som sa chcela spýtať, či som už diskvalifikovaná. No. Perfektné. Takže vy tam viete vlastne vytvoriť čokoľvek. Alebo tu si mi doniesla aj čaj, to znamená, že aj tie bylinky sú z inkubátora. Áno, my sa venujeme, alebo potravinový inkubátor sa zameriava na rastlinné suroviny a potraviny, čiže nechceme nejako diskriminovať živočíšne, ale reagovali sme aj na to, že pribúda veľmi veľa vegetariánov a vegánov a treba rozširovať ten sortiment. Takže momentálne máme vo výrobe čipsy, petržlenové, cviklové, mrkvové, čajové zmesy, 5 druhov. Farmárka, čo je vlastne čajovina pre ženy, farmár, čajovina pre mužov, klások, čajovina pre detičky, univerzitný dúšok, hlavne študenti, ale teda aj bežní konzumenti a potom ešte balans
potrebujeme všetci v dnešnej uponáhľanej dobe trošku sa tak skľudniť. No a samozrejme to sú také dva produkty, ale naša vízia je ísť ďalej a momentálne vyvíjame raňajkové kaše, sušienky, cestoviny a podobne, takže nebudem prezrádzať. V čom je to, prepáč ešte Evi, že v čom je to akože výhodnejšie alebo lepšie, ako keby som si to vypestovala v záhrade, že aký je toho benefit vlastne toho inkubátora? Aby som tomu správne rozumela. V podstate, že poznáš celý ten proces, vyrobíš tú potravinu, otestuješ si ju, čiže my presne už vieme, koľko je tam bielkovín, koľko je tam cukru, soli, tuku a my sa práve snažíme ísť takou zdravšou cestou, pretože budeme tu ešte dneska o tom hovoriť, pribúda veľmi veľa civilizačných ochorení a našou víziou je práve znižovať množstvo cukru, solí, tukov. Aj tu vlastne sme spomínali, že teda nie sú vypražané v oleji, ale sú sušené, tak sú zdravšie. Vôbec to nevadí hlavne. No. Vôbec to nevadí. Vidíš, že vlastne ono sa dá jesť zdravšie a vôbec to možno nie je ani nechutnejšie, ani komplikovanejšie, len potrebujeme ľudí, ktorí sa v tom vyznajú, ako si aj ty, alebo ľudia vo vašej univerzite. Tak to ja si myslím, že je veľmi dobrá výzva pre všetkých ľudí, ktorí majú tendencie vymyslieť niečo lepšie na jedenie a to som vôbec netušila, že existuje. Takže ďakujem. Ďakujem aj ja. No a poďme teraz k tomu nášmu klimatickému tanieru. Ja som si to vlastne veľmi dlho neuvedomovala, že koľko uhlíkovej stopy obnáša môj tanier, alebo aj iných teda nejakých vecí, ktoré nie sú možno práve lichotivé pre planétu. Nehovorím, že rovno ubližujú, ale dalo by sa aj lepšie. A mávala som veganuáre niekoľko rokov a to ma naučilo vnímať potraviny úplne inak a bola som z toho veľmi schaosená, ale aj veľmi príjemne prekvapená. A myslím si, že by to malo byť aj takým ako keby základným vzdelaním, že vieme, čo jeme a vieme, čo to spôsobuje, odkiaľ to je a tak ďalej. Takže napríklad, dámy, hej, ako odborníčky, možno my a možno Eva bude vedieť, neviem, uvidíte vy. Napríklad také, že cestoviny iba s nejakou sírovou omáčkou, to má akú uhlíkovú stopu? No, ja začnem asi tým, že som rada, že tu odznelo, že či už tanier alebo akýkoľvek produkt si so sebou nesie okrem iného aj svoju uhlíkovú stopu. A zodpovednosť vlastne. Áno. A taktiež tu odznelo, že pri týchto potravinách, ako spomínala kolegyňa, ide o potraviny rastlinného pôvodu. Takže ak sa pozrieme na tento tanier, ktorý si poskytla ty, teda hovoríme o cestovinách a syrovej omáčke, tak predpokladajme, že cestoviny sú vyrobené z obilnín a záleží od toho, či máme tie cestoviny vaječné alebo bezvaječné. Takže tá uhlíková stopa by bola oveľa nižšia, ak by sme teda nepridávali vajíčka. A čo je dôležité povedať, nepozeráme sa len na tie samotné ingrediencie, ale vlastne aj na to, akým spôsobom vlastne bola tá potravina vyrobená, odkiaľ tie ingrediencie pochádzajú. Takže pri každom produkte, ktorý jeme, je dôležité sa pozrieť na celý ten reťazec. Ale počkaj to, akože kým nezačnem jesť, kým začnem jesť, tak to aj umriem od hladu, nie? Týmto určite nechceme povedať, že by ste si mali nejakým spôsobom rátať tú uhlíkovú stopu. Ja keď si tak v pamäti spomeniem, čo sa týka tých cestovín, tak pri obilninách hovoríme približne o 1,5 kg CO2 ekvivalentu na kilogram daného produktu. A hovorili sme teda o cestovinách so syrovou omáčkou, ak sa nemýlim. Áno, dobre. A tá syrová omáčka už môže byť trošku problém, pretože vlastne tá syrová omáčka už nie je priamo rastlinného pôvodu. A práve ten syr nám vlastne navyšuje tú uhlíkovú stopu. Na druhej strane... Teraz normálne, že nie len kalorické tabuľky, ale aj uhlíkové stopy. Teraz, hovor ďalej, ale zatiaľ... Ja len skrátke poviem, že áno, je pravdou, že ak sa pozrieme na potraviny rastlinného pôvodu, tak tie majú nižšiu uhlíkovú stopu. Čo znamená, že aj malými krokmi sa môžeme posúvať dopredu a malými krokmi môžeme niečo urobiť pre túto planetu. Takže ak si to porovnáme, dajme tomu s kuraťom, a s hydinou a podobne, tak tá uhlíková stopa je už vyššia a nepomerne vyššia, ak sa pozrieme na hovädzie mäso. Tam to má súvisť, možno ste počuli o metáne, ktorý je vlastne v mnohých aspektoch problematickejší ako oxid uhličitý. Takže áno, sú to rôzne výpočty, ale možno také najdôležitejšie na zapamätanie si je to, že to, akým spôsobom žijeme, alebo aj to, čo teda konzumujeme,
si nesie so sebou tú svoju uhlíkovú stopu a má dopad na planetu. A vy ste vegetariánky alebo vegánky? Jete aj mäso, hej? Ja sa snažím jesť všetko s mierou. Všetko s mierou. No práve, že mňa tie veganuáre naučili, poprvé ma naučili novým surovinám ich používať, čo som bola veľmi príjemne prekvapená. Naučili ma novým receptom, prepáčte, tu budem stále niekomu kývať. Naučili ma novým receptom, ktoré vlastne odvtedy používam a teda veľmi výrazne, nie som vegetariánka a vegánka už vôbec nie, ale veľmi výrazne ma naučili eliminovať mäso. Lenže potom som začala presne narážať na tie veci, či mám dosť bielkovín a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je ďalšia komplikovaná vec, ktorá možno eliminácia mäsových alebo živočíšnych výrobkov prináša, nie? Že to je ďalšia téma. Takže to tiež nie je len tak, že zo dňa na deň prestanem jesť mäso a nebudem jesť žiadne náhrady. Mám pravdu? Určite by to nemalo byť takto, že zo dňa na deň prestaneš jesť mäso. Ja predpokladám, že tento krok ani nie je nejakým spôsobom až taký dôležitý. Skôr ide možno o tú cestu, že ak sa zamýšľame nad tým, čo môžeme vlastne v rámci svojho každodenného života urobiť, tak aj toto je jedna z tých ciest. A čo sa týka toho príjmu bielkovín, tak na jednej strane vlastne tá živočíšna strava má o mnoho väčšiu uhlíkovú stopu, a prispieva teda k uhlíkovej stope, ale ten pomer tých bielkovín, ktoré vlastne príjmame, tak ten pomer je oveľa nižší. Čiže v zásade dáva zmysel vlastne konzumovať tú rastlinnú potravu, ale predpokladám, že sa budeme ďalej baviť o tom, že tá udržateľnosť nie je len o tej uhlíkovej stope. Jasné. Určite by som nechcela aj našich poslucháčov odradiť. Nie, ale je to zaujímavá téma, lebo podľa mňa málo kto si to uvedomuje, vieš, že pokiaľ sa tomu nezačne venovať, takže iba ma to zaujímalo. A možno by som ešte pridala, ak sme sa bavili o tom, že je potrebné vlastne brať do úvahy faktory, ako napríklad o akých ingredienciách hovoríme, či je to vlastne potravina živočíšneho alebo rastlinného pôvodu, tak samozrejme do toho vstupuje aj následné spracovanie, transport, či tá potravina prechádza cez polku sveta, alebo po prípade ide o lokálne potraviny. Ja možno znova pripomeniem, že tu máte možnosť ochutnať potraviny našej privátnej značky Chute Slovenska. Takže takáto potravina má uhlíkovú stopu nižšiu aj z hľadiska vlastne transportu, ktorý je vlastne značne nižší. A ešte ak by som dodala, že nemusíme byť striktne vegetariáni alebo vegáni, ale stačí, keď len zredukujeme to mäso, nemusíme ho mať každý deň. To som presne urobila. Veď keď sa pozrieme do jedálnička našich predkov, veď momentálne návrat k tradíciám našich predkov je najsilnejší trend v gastronómii, čiže oni jedli mäso raz do týždňa v nedeľu. Aj to bola slávnosť vlastne. Áno, jedli viacej strukovín, viacej kašovitých pokrmov, jačmeň, čiže my vlastne aj teraz veľmi propagujeme strukoviny, čo je dobré, ale naši predkovia to vedeli a oni už dávno niekoľko desiatok, stoviek rokov v podstate dennodenne konzumovali a nemali problém s bielkovinami alebo s vitamínmi, s minerálnymi látkami. Takže... A hlavne sa hýbali na rozdiel od nás. A presne tak, mali oveľa viac pohybu. To už by sme zašli ďalej, ale budeme sa inak v jednej z týchto diskusí baviť aj s etnologičkou, takže presne k tejto téme sa vrátime. Ak budete mať čas, tak to predpokladám bude, myslím, že zajtra. Dobre, tak takto sa opýtam teda, že je to otázka... Nerada kladiem otázky, na ktoré nechcem poznať odpoveď, ale položím ju. Je teda naša konzumná spoločnosť udržateľná pre našu planetu? Sme my spoločnosť, ktorá má šancu prežiť ešte niekoľko 100 rokov? Určite áno, ako nechceme je tu dobrá nálada, pohoda, nechceme nejaké katastrofické scenáre, ale skutočne už organizácia FAO a WHO vydali také výstrahy, že už udržateľnosť mäsa, mliečnych, mäsových výrobkov do roku 2050 začína byť spochybňovaná. Že či budeme schopní vyprodukovať pre také množstvo ľudí na Zemeguli, takže budeme musieť hľadať aj nejaké cesty, ako teda redukovať alebo pridávať nejaké alternatívne suroviny. Takže určite to nebude, že aby sme sa nejako teraz strachovali a žili v strachu, ale každý z nás sa musíme zamyslieť a prispieť niečím, aby sme skutočne prežili a aby sme zachránili túto planetu pre ďalšie generácie. Čiže už to nie je len zodpovednosť týkajúca sa nášho zdravia, ale vlastne aj celého sveta. Pokiaľ by každý z nás urobil len málo, tak vlastne to by pomohlo, tak? Určite. Stať na mieste je krokom späť, ako my hovoríme u nás v spoločnosti Bila. A tiež nechcem byť prehnane kritická a hovoriť, že toho času je málo, ale určite každý malý krok sa ráta.
A keď hovoríme o konzumnej spoločnosti, jeden aspekt sú vlastne potraviny, ale na to všetko sú naviazané iné aspekty, ako napríklad spotreba energie, spotreba ďalších zdrojov a podobne. Takže keď sa tu bavíme o tom, že koľko času máme, tak si myslím, že je celkom zaujímavá informácia, ktorú približne v auguste každý rok máte možnosť zachytiť v rámci médií, kedy sa hovorí o tzv. Earth Overshoot Day. To je vlastne deň, kedy planéta vyčerpá vlastne obnoviteľné zdroje, ktoré má k dispozícii. A možno pre zaujímavosť, v roku 1970 bol takýto deň, alebo teda tento deň pripadal na 23. decembra. My sme sa posunuli k augustu a to je vlastne priemer za krajiny. Ak sa pozrieme konkrétne na Slovenskú republiku, tak tento deň je ešte skôr. Takže možno také trošku kritickejšie, alebo poukazujúcejšie na ten daný problém, ale určite tie jednotlivé kroky sú dôležité. Že možno menej nadávať na počasie a trošku viac sa začať snažiť ako jednotlivec. No. Veď ja si myslím, že to je všetko iba zručnosť, že pokiaľ ľudia dostanú aj možno takéto základné informácie, tak potom si dohľadajú viac a naozaj sa z toho stane ako keby nový možno životný štýl. Určite. Myslím si, že zvyšovanie povedomia o tejto téme je veľmi dôležité. My sa to snažíme robiť nie len v rámci takýchto podujatí smerom na verejnosť, ale túto tému riešime celkom intenzívne aj v rámci našej spoločnosti. Tento rok sme mali poprvýkrát tzv. Dni udržateľnosti, ktoré trvali 3 dní a riešili sme tam mnohé témy, či už uhlíkovú stopu, alebo teda aj iné, o ktorých vám rada poviem. Ale oceňujem teda, že tu máme teda slovenských dodávateľov potravín. Ešte stále. Vy, čo stojíte v rade, tuto si môžete prísť zobrať rybezle, marhule, jablčka. A keď si kúpite niečo v bile, čo si budete chcieť zohriať, tak tuto máte mikrovlnky k dispozícii, to len teda opakujem. A my poďme ďalej. Evi, ty si spomínala, že možno, že teda si spomínala, že VHO vydali. Ako sa to presne povie, aby som to nepoplietla? Také nariadenie. Nariadenie, že to nie je s tým mäsom a konzumáciou živočíšnej stravy až také ružové a že možno bude treba hľadať nejaké alternatívne potraviny. Čo si mám pod tým predstaviť? Lebo už nás strašili všelijakými červíkmi však a hmyzom. Čo tam všetko je? Tak medzi alternatívne suroviny by som veľmi rada poukázala našim poslucháčom sú hlavne huby, ktoré zatiaľ používame ako pochutinu, robíme si, ja neviem, praženicu, ale huby sú veľmi perspektívne, pretože obsahujú napríklad aj slanochutiace látky, slanochutiace glutamany, čiže do budúcna napríklad sa môžu pridávať ako náhražka solí, potrebujeme znižovať množstvo solí. No a keď chceme vyrobiť nejakú alternatívu mäsa, tak je to veľmi ťažké, pretože tá štruktúra tých mäsových bielkovín je špecifická a práve v tomto sa huby a ich bielkoviny javia veľmi perspektívne. Čiže také mäsa v úvodzovkách z húb, v niektorých krajinách sa už aj vyrábajú hamburgery. No a keď už hovoríme o tej uhlíkovej stope, len na porovnanie, na vypestovanie 1 kg húb sa spotrebuje približne 300 litrov vody a vyprodukuje sa 1 kg oxidu uhličitého. No a keď chceme vyprodukovať 1 kg hovedzieho mäsa, spotrebujeme 24 000 litrov vody a vyprodukujeme 60 kg oxidu uhličitého. Takže do budúcna určite oveľa viac budeme využívať huby. Ďalej jedlý hmyz. My teda s ním pracujeme u nás na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite. Je to také diskutabilné. Ktorý chrobáčik je tvoj obľúbený na večeru? Tak mučné červy, tie sú veľmi chutné a teda robíme aj so svrčkami a s koníkmi, čo sú vlastne všetko schválené v rámci aj Európskej únie. U nás na Slovensku teda zatiaľ ešte nemáme nejak bežne, že by sme sa stretli, ale už v nejakých špecializovaných predajniach, internetových predajniach športovci hlavne si kupujú. A tiež by som chcela možno tak pozbudiť, že neberme to, lebo máme to tak späté, že hmyz niečo má ide ohroziť, niečo lozí, je to spojené s niečo nečisté, ale skutočne tu sa jedná o certifikovaný hmyz, ktorý sa nezberá bežne niekde na poliach. Prepáč, presne mi napadlo, že ako sa hovorí, že ovocie, ktoré nebolo postriekané, že tak prosím znieste ten hmyz biolitom postriekaný, hej, že...
Že taký biohmyz to musí byť. No a na to sú vlastne špeciálne farmy, kde sa všetko prísne sleduje a skutočne ten hmyz do budúcna má svoje opodstatnenie. Teraz nechcem, aby to vyznelo, lebo veľmi veľa ľudí mi povie, že ale tak máme tu klobásu, mäso, ja nebudem jesť hmyz, ale aby sme sa uvedomili, že prečo by sme si nedali aj ten hmyz, keď nám môže pomôcť. No tak vieš, lebo zase sa tu v našej krajine z tohto trošku stal taký strašiak, pretože zase táto téma bola použitá na také zastrašovanie propagandistické, takže možno aj sa nám to tak dostalo do podvedomia, i keď je pravda, že presne ako si hovorila, že hmyz je niečo, voči čomu má veľa ľudí rešpekt, takže chápem, ale tak to sa dá tiež asi všelijako upravovať, nie? A pripravovať. Áno, a teda garantujem vám, že keď sa to spracuje vo forme múčky a vyrobíme nejaké sušienky alebo chlieby, a teraz napríklad spolu s kolegami máme projekt s Poľskom, kde vyvíjame bezlepkové chleby s prídavkom svrčkovej múky a tie chleby sú vynikajúco hodnotené, ešte lepšie ako kontrolná vzorka bez prídavku. Takže keď sa tam to pridá vo forme prášku, lebo veľmi veľa ľudí má takú fóbiu, keď vidí celé to telo. Áno, ja radšej prášok ako celé telo. Takže aj to vylepší chuť, vylepší to nutričné vlastnosti. Teda ja som tu už nadviazala na tie bielkoviny, len pre porovnanie, aby naši poslucháči vedeli, tak bielkoviny, stráviteľnosť bielkovín je o niečo nižšia, porovnaní so živočíšnymi, hlavne s bielkovinou vajíčok, lebo tá je takmer 100% stráviteľná, ale je o niečo vyššia ako stráviteľnosť obilnín. Takže veľmi dobré aminokyselinové zloženie. Keď sa bavíme vlastne o zdravej strave a sledujeme si bielkoviny, tak je veľmi dôležité pozrieť si, koľko je tam esenciálnych aminokyselín a to sú také, ktoré si naše telo nevie vyrobiť. A my ich musíme príjmať v potrave. Takže práve hmyz sa vyznačuje aj, sú tam zastúpené všetky tie esenciálne, je ich 8, ďalej minerálne prvky, napríklad mučné červy obsahujú veľmi veľa železa, môžu byť nápomocné do budúcna možno pre liečbu anémie, koníky obsahujú veľmi veľa vápnika. Takže ľudia, ktorí majú problémy s osteoporózou. Takže ono do budúcna je tam veľmi veľa tých výhod. Samozrejme, treba ešte pripraviť tú legislatívu. Aj ľudí treba pripraviť, podľa mňa. Aj ľudí. Mňa určite. Ale teda chcela by som tu aj taký odkaz dať, že prosím, nepozerajme sa na to, že teraz budeme jesť len hmyz. Bude tu aj mäso, budú tu aj iné druhy, teda živočíšnej stravy, ale bude tu aj hmyz, ktorý nám môže pomôcť. A prečo by sme ho nevyužili? Nie, je to strašne mudré, čo hovoríš, absolútne ma to zaujíma a páči sa mi to, ale naozaj ešte potrebujem chvíľu čas. Ale presne, že akože vo forme múčky, tam by mi to asi nevadilo. Lebo akože zase na druhej strane, keď môžeme jesť že držkovú polievku, viete, že takto... Lebo to, keď som sa dozvedela v puberte, že čo to je, tak tiež som si premyslela, vieš, že či si to dáš, alebo... Možno, že radšej cvrčka, akože, hej. Je to tak. A ty si ešte hovorila o takej potravine, že okara. Mohla by si o tom niečo povedať viac? Lebo to som vlastne v živote nepočula, kým si mi nepovedala. No my práve vo Výskumnom centre Agrobiotech sa veľmi teraz zameriavame aj na vedľajšie produkty z potravinárskej výroby a práve okara je v podstate vedľajší produkt, ktorý vzniká pri spracovaní sojových bôbov na tofu. No a len tak pre porovnanie, 1 kg sojových bôbov vznikne približne nejakých 300 gramov. Väčšinou sa to teda používa na výrobu bioplynu alebo ako krmivo pre zvieratá, hnojivo, ale je to obrovská škoda, lebo je tam ešte stále pomerne dosť bielkovín, je tam veľmi veľa minerálnych látok, takže my sa práve snažíme u nás aj vo Výskumnom centre, aj v potravinovom inkubátore začleniť to do potravín. Tým pádom vlastne tiež znižovať tzv. Zero waste filozofia a znižovať uhlíkovú stopu a vlastne zacykliť celý ten proces, že nemáme nejaké, nevyhadzujeme niečo, neplitváme. Takže napríklad robíme s okarou, ďalej určite sa počas festivalu vypije veľmi veľa piva a vlastne keď sa vyrába pivo, tak tiež vzniká vedľajší produkt mláto. A to je obrovské množstvo. V podstate celosvetovo sa ročne vyprodukuje 3,5 milióna tisíc tón tohto mláta a tiež je to škoda, že sa to len tak používa na výrobu bioplynu alebo teda len niekde sa to vyvezie možno ako hnojivo a tam je veľmi veľa vlákniny. A práve tak špeciálne vlákniny, ktoré napríklad majú taký efekt, že nám môžu podporovať imunitný systém. Takže vyrábali sme sušienky s mlátom a snažíme sa to tiež zakomponovať do potravín. A to znamená, že keď vlastne výrobe alebo výskumu takýchto potravín a teda aj tej výrobe, respektíve tomu, čo sa s tým bude ďalej robiť, predchádza výskum, predchádza tomu asi veľa práce. Znamená to, že tieto potraviny budú také akože
finančne dostupné, alebo to bude výrazne drahšie, keď sa to začne raz diať, tak že to budú predávať v bile? No to je tak veľmi dobrá otázka, lebo skutočne my najskôr teda musíme urobiť komplet rozbor, pretože žiaľ niekedy sa tam môžu vyskytnúť aj nejaké nežiadúce látky, napríklad ťažké kovy, takže musíme urobiť rozbor, že je to bezpečné, kvalitné, no a nájsť ten kompromis, aby to aj chutilo, pretože to je pre nás taká veľká výzva, lebo samozrejme logicky, čím viacej nadávkujeme, tým je tá potravina zdravšia, ale potom nechutí, takže a zákazník ten darmo mu povieme, že je to zdravé, on to ochutná, nechutí. Takže nájsť ten kompromis, že koľko tam toho dať, aby sme mali tie zdravotné benefity, aj cena, čo je veľmi dôležité. Samozrejme, že tie cenové relácie sú vyššie, ale nechcem teraz nejako strašiť, že si to nemôžeme dovoliť. V podstate bude to o niekoľko eur vyššie, ale bude to dostupné. Kedy to bude teda v tej bile? Nie, že kedy je taká realita toho, že naozaj tieto nové potraviny, ako to nazvať, alternatívne potraviny, nové potraviny, kedy sa stanú bežne predajným artiklom prosto v bile teda? Tak myslím si, že sa posúvame dopredu a som veľmi rada, že takéto iniciatívy prebiehajú. Možno to chce nejaký čas. Je určite dôležité, aby sme zákazníctvu dávali možnosť na výber vybrať si aj tie zdravšie potraviny, udržateľnejšie potraviny, takže určite sme otvorení. My sa na tú udržateľnosť určite pozeráme z rôznych aspektov, takže snažíme sa poskytovať momentálne produkty, ktoré sú certifikované, napríklad ak sa pozrieme na rôzne fairtradeové produkty a podobne, ale myslím si, že aj v tomto je cesta a pevne verím, že nás čaká možno aj nejaká forma spolupráce. Takže... A ako to vieš časovo, Evi, proste odhadnúť, že čo to je, 10 rokov, 20 rokov, zajtra? Zajtra no, 10 rokov to je veľa, zajtra to je krátko. V mikrovlnke. Takže možno sa bavíme tak, že rok, maximálne 2 a my sme teda veľmi radi, že dneska sa tu stretávame, že sa aj tak prepojíme, lebo aj to je našim takým cieľom, aby aj Slovenská poľnohospodárska univerzita spolupracovala s obchodnými reťazcami, ako je napríklad aj Bila a nebránime sa v potravinovom inkubátore, môžeme vyvinúť aj nejaký spoločný produkt a ja teda ešte poviem, že my robíme pravidelne aj také styky s verejnosťou, čiže dávame naše potraviny ochutnávať. Čiže napríklad aj keď sme začali ako prvý výrobok tieto čipsy, tak tie vyšli z našich všetkých výrobkov ako najlepšie. O toto bol najväčší záujem. Takže my informujeme tých zákazníkov, sme aj pre verejnosť, vystupujeme z tej vedeckej sféry a sme tu teda aj pre deti, pre všetky vekové kategórie, snažíme sa ich vzdelávať, lebo to je teda základ. A to veľmi ďakujem za nás ľudí, čo sa v tom nevyznáme, lebo to je presne veľmi dôležité, aby sme to mohli ochutnať aj my a pochopiť zároveň na základe tých informácií, ktoré nám zdieľate, že o čo ide, ako to robiť lepšie. Takže dobre, takže jedného dňa to príde a ja sa zatiaľ nastavím na to, že si budem kupovať petržlenové čipsy namiesto tých smažených, lebo ja som veľmi čipsofilná a teším sa na to. A myslíte, že ľudia na to ako rýchlo prídu, že takto sa majú stravovať, respektíve, že si majú niečo takéto nové kúpiť? No ten trend, ja sa veľmi teším, lebo ja teda prichádzam do kontaktu s mladými ľuďmi, aj teda pôsobím ako pedagóg na fakulte biotechnológie a potravinárstva a ja to vidím, že tí mladí ľudia už menia svoje myslenie, že ono to nie je už len idem do obchodu a mechanicky hádžem do košíka, ale už sa pozerajú krajina pôvodu, výživové údaje. Takže ja si myslím, že sme na veľmi dobrej ceste a práve sme sa tu rozprávali aj s kolegynkou My a tá nám teda povedala, že čo tak sleduje, tak práve aj účastníci festivalu majú veľký záujem o zdravšie potraviny a veľmi dobre, že sa tu predávajú práve zeleninové a ovocné šaláty. Takže vidíme, že skutočne to ide a ja by som chcela trošku možno aj apelovať na mladých ľudí, že často sa možno rozhodujete, že čo študovať, akú sféru a potravinárstvo, čo ma mrzí, že nie je atraktívne, ale musíme sa zamyslieť, že potrebujeme každý deň jesť a tie potraviny musíme vyvíjať a verte mi, že je to skutočne krásna práca vyvinúť niečo, zamyslieť sa nad tým a nepozerajme sa na poľnohospodárov posmešne. To mňa veľmi mrzí, keď počujem od mladých ľudí, pretože tú surovinu, keď chceme vypestovať kvalitnú, tak my už ten problém začína na poli. Ako ho budeme hnojiť, ako sa budeme o ňu starať, koľko bude mať bielkovín, to začína už na tom poli a to musí ten agronóm, musí mať vedomosti, musí mať zručnosti a potom teda pokračujeme vo vývoji a je to skutočne krásna práca a veľmi by som chcela povzbudiť mladých ľudí, že začneme sa trošku viacej venovať a zaujímať o to potravinárstvo a na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite máme krásne študijné programy, takže budeme veľmi rádi, ak posilníte naše kruhy.
Ja si myslím, že by si to mohli ľudia aj vyskúšať, že naozaj sme sa trošku stratili v tejto hektickej dobe a vlastne nevie veľa mladých ľudí ani ako niečo vypestovať, ako vlastne vznikajú potraviny, také tie základné veci, ktoré my sme ešte ako keby mali, už hovorím ako dôchodkyňa, ale naozaj to tak je, že je tam taký generačný gap, podľa mňa, ktorý vlastne takto, že je to strašne vzdialené s tým mladým ľuďom. My napríklad máme normálne doma v meste za domom hrantík, teda taký vyvýšený záhon, kde si so susedmi pestujeme ovocie a zeleninu. A ja som najviac pyšná na to, že naše deti, keď poviem, že donies paradajku, vedia, že majú ísť do záhrady. A že toto sú možno také tie veci, back to the roots, ako sa hovorí, ktoré nás naučia aj viac si možno vážiť a s takou väčšou pokorou sa pozerať na všetky tieto potravinárske témy, nie? Áno, presne tak. Určite by som sa pridala a ani my by sme tu nemohli mať dnes pre vás otvorený tento obchod, keby neexistovali ľudia a experti ako vy, takže je to naozaj kľúčové, ak sú tu mladí, ktorí sa rozhodujú, akým smerom sa uberať, tak určite aj takáto forma štúdia môže byť určite zaujímavá a prospešná. No, Mia, a teraz ma veľmi zaujíma jedna vec a to sa celú cestu, ako som išla na Pohodu, teším, že sa ťa opýtam, lebo naozaj úprimne ma to zaujíma. Ty si teda odborníčka na udržateľnosť spoločnosti Bila Slovensko. A teraz mi povedz, ja napríklad nemôžem žiť bez supermarketu. Ja navštevujem teda aj bezobalový obchod, nakupujem aj od lokálnych ľudí, aj cez všelijaké také tie dovozy ovocia a zeleniny, ale ja neviem žiť bez supermarketu. Ako, alebo čím je možno Bila výnimočná v téme udržateľnosti alebo tých lepších potravín? Ty si to už naznačila, ale keby si mi vedela prezradiť viac. Veľmi rada poviem viac. Takže začali sme témou uhlíková stopa. To je jedna veľká téma, ktorá sa týka produktov a podobne, ako sme tu diskutovali. Ale tá udržateľnosť určite ani pre nás, ani vo všeobecnosti nie je len o tej uhlíkovej stope, aj keď je to teda veľmi dôležitá téma. Ja by som možno hodila do publika otázku ohľadom udržateľnosti. Ja som dosť známa v našej spoločnosti tým, že často používam skratku, ktorá sa volá, že ESG. Je tu niekto, komu niečo hovorí táto skratka? Aspoň kolegom, dúfam. Tak možno... Čo si pod tým viem predstaviť? Čo pod tým ESG, myslíš ty? V angličtine ESG je to skratka, ktorá hovorí o tom, že udržateľnosť vlastne pozostáva, dá sa povedať, z 3 pilierov. Environmentálny, to je to Ečko. S, social, a governance, to, akým spôsobom je spoločnosť riadená. Čiže my sme začali vlastne tým Ečkom a tou uhlíkovou stopou. A rada by som v tejto téme alebo v tomto kontexte spomenula ďalšie iniciatívy, ktorým sa naša spoločnosť venuje. Pre nás je momentálne veľmi dôležitá téma ako energetická efektivita a efektívnosť. Čo si mám pod tým predstaviť? Využívanie obnoviteľných zdrojov energie. Takže tí, ktorí ste cestovali odkiaľkoľvek, každopádne, ak niekedy cestujete okolo Serede, tak v Seredi máme logistické centrum, ktoré je pokryté solárnymi panelmi, nielen z vrchu, ale aj z boku. Taktiež na našich cca 30 predajniach máme solárne panely, čiže využívame obnoviteľné zdroje energie. Ďalších 28 je v nejakom štádiu vlastne procesu prípravy, takže určite obnoviteľné zdroje energie, možno tiež pre zákazníkov, aj keď to nie je nejaká unikátnosť, ale ak náhodou máte elektromobil, potrebujete si ho nabiť, môžete si ho nabiť na našich parkoviskách, čiže podpora elektromobility. Taktiež sme v roku 2024 v spolupráci s našim partnerom začali používať prvý e-kamión, ktorý je nie len ekologickejší, ak sa pozrieme znova na tie emisie, hlavne čo sa týka štádia prepravy, ale ponúka aj tichšie zásobovanie na západnom Slovensku. Takže napríklad tieto témy. Na druhej strane sú to témy ako obaly. My sme sa bavili o uhlíkovej stope a bavili sme sa o tom, že do tej uhlíkovej stopy nám prichádzajú rôzne elementy a jedným z nich je aj obal. Takže predpokladám, že mnohí z vás, ak nakupujete, sa zaujímate aj o to, v čom je ten produkt balený. Samozrejme, ten obal nespĺňa len nejakú estetickú činnosť, alebo teda, že nie je tam len kvôli estetike, ale
Vo väčšine prípadoch ide práve o tú kvalitu a bezpečnosť, udržanie čerstvosti a podobne. Každopádne my sa snažíme tam, kde sa to dá, eliminovať obaly alebo používať udržateľnejšie alternatívy. A tí, ktorí ste mali možnosť si prísť niečo od nás ochutnať, tak ste možno videli naše ovocie privátnej značky Bonvia, ktoré je napríklad balené v 100% celulózovej sieťke. Taktiež sme začali používať recyklovateľné nálepky. Tam, kde to nie je potrebné, tak namiesto vlastne loga na nálepke používame ako kebyže vyrážanie potlačov. Takže sú to takéto aspekty, potom sme spomínali lokálnosť, čiže ak aj hovoríme o tej uhlíkovej stope, tak je tiež dôležité pozrieť sa, odkiaľ tie potraviny pochádzajú. Samozrejme, nie všetko vieme vypestovať na Slovensku, takže okrem tejto našej lokálnej značky Chute Slovenska máme rôzne iné potraviny, ktoré buď nesú nejakú certifikáciu, ako som hovorila, čiže tie certifikácie sa mnohokrát neodkazujú len na tú uhlíkovú stopu, ale aj na tie ostatné piliere toho ESG, ktoré som spomínala, čiže tiež môžete brať pri výbere produktu do úvahy to, či tým ľuďom, ktorí pracovali na tých poliach, bola poskytnutá férová odmena a podobne. Takže sú to mnohé aspekty, či už sa pozeráme na ten environmentálny pilier a ako som už viackrát spomínala, vlastne tú uhlíkovú stopu. Ja musím naozaj že pochváliť našu spoločnosť za to, že čo sa týka tej udržateľnosti, tak hlavne naše technické oddelenie, ak si predstavíte množstvo našich predajní, tak jedna vec je, že ak sa dá, tak nevždy staviame nové priestory, takže používame aj už existujúce kapacity a prenajmy. Na druhej strane, keď expandujeme, tak sa snažíme na to pozerať z toho hľadiska efektivity, energetickej efektívnosti. Spomínala som už tie obnoviteľné zdroje energie. Takže robiť, tieto aspekty hovorila by som o tom ešte veľmi dlho. A je možno ešte niečo teda také, že čo ešte plánujete zlepšiť, lebo to je vlastne taká výzva, nie? Že keď sa človek do toho už raz pustí, tak chce ešte ako keby hľadať, čo sa dá, lebo je jasné, že asi supermarket nikdy nebude super udržateľný. Ja napríklad tiež, kým som k tomu prišla, že naozaj niektoré potraviny musí mať zabalené inak a naozaj ich musí mať zabalené v niečom, čo je napríklad plast a skrátka sa tomu nevyhnem, pokiaľ to nebudem vyrábať doma alebo a tak ďalej, hej. Čiže aj na to treba upozorniť, že to zase nie je tak, že teraz všetko sa dá zero vaste. Áno, všetko sa nedá, čo sa dá, tie možnosti teda hľadáme a pozeráme sa na tie možnosti, ktoré nám pomôžu k tomu, aby sme teda boli udržateľnejší v tých mnohých aspektoch. A možno by som ešte rada spomenula, my keď sme hovorili znova o tej uhlíkovej stope, tak v neposlednom rade do toho vlastne prichádza aj aspekt na konci vlastne toho použitia produktu, v ideálnom prípade, ak sa zje. Ale možno aj tuto by som rada apelovala na veľmi akutnú tému plytvania potravinami. Takže naša spoločnosť sa snaží maximalizovať úsilie v sfére minimalizácie plytvania potravinami, čiže snažíme sa tie naše procesy zefektívňovať v čo najväčšej možnej miere. A zase na druhej strane, pri potravinách, ktoré už teda, že mohli by sa stať do budúcna potravinovým odpadom, tak sme aktívni v tom, že spolupracujeme s Potravinovou bankou Slovenska a s rôznymi charitatívnymi organizáciami, ktorým darujeme potraviny. Takže pomáhame vlastne takto sociálnemu aspektu a na druhej strane znova pomáhame vlastne znižovať uhlíkovú stopu, pretože ak by sa z potravín stal odpad, tak znova by to prispievalo k globálnej uhlíkovej stope. Áno, to je taký win-win vlastne. Win-win. A čo ešte teda plánujete možno do budúcnosti? Máte nejaký zaujímavý plán? Máme zaujímavý plán, máme ich mnoho. Keď nadviažem na to tie obnoviteľné zdroje energie, tak tam naozaj našou snahou je vlastne pokryť všetky predajne, na ktorých je to možné, solárnymi panelmi. A možno také bližšie k zákazníkom. Asi ani nemôžem, ani nerada by som predstavovala, ale len taký teaser, že bude sa týkať konkrétne témy plytvania potravinami.
A verím tomu, že už o niekoľko týždňov budú mať naši zákazníci možnosť vyskúšať v rámci našej novej iniciatívy niečo nové na našich predajniach. Čo sa týka plytvania potravinami, ja by som potom moje deti k vám poslala. Dobre? Že nedojedia, tak pôjdu do Billy, keď sa naučiť, ako sa s tým hospodári. Alebo aj opačne, čiže kľudne pošli a ja budem rada, keď sa táto iniciatíva bude páčiť aj našim zákazníkom. Takže akože v tomto smere tá minimalizácia plytvania potravinami, ako vravím, nebudem prezrádzať viac, ale... Takže vás musia ľudia sledovať napríklad na sociálnych sieťach a chodiť k vám do predajne, aby sa dozvedeli včas, že o čo ide. Tak. Ešte niečo, dámy, možno, že čo vás napadlo a na čo som sa neopýtala, ešte by ste to chceli povedať. Ja by som vám rada dala takýto priestor, lebo je to tak obšírna téma a zároveň tu vyzývam našich divákov a diváčky, ak máte vy nejakú otázku na naše odborníčky, či už na Evku alebo na Miu, tak nech sa páči, môžete sa opýtať. My budeme radi. Áno, tak ja, ak by som mohla, tak my teda poskytujeme aj tiež také vzdelávanie, informovanosť a aby som teda dala do pozornosti našu webovú stránku www.potravinoviinkubator.sk, kde nájdete o nás viacej, o našich produktoch a spúšťame vlastne od septembra internetový obchod, takže tí, čo sú zďaleka, nie sú z Nitry, môžu si naše produkty objednať a budeme sortiment neustále rozširovať o zdravšie, udržateľnejšie potraviny. Zároveň pripomínam, ak máte nejaký nápad v tejto sfére, tu sa treba obratiť na univerzitu a poskytnete im mentora inkubátor. To znie výborne. Tak, áno, mentoring, coaching. Na to, aby rástli. Nie len potraviny, ale aj ľudia. Áno. Mia, napadáte ešte niečo? Ja by som možno rada povedala, že pevne verím, že tak ako sme tu sedeli, sme mali možnosť spoločne povedať o tom, že sú cesty, ktoré nás môžu posunúť dopredu, čo sa týka udržateľnosti. Tých ciest je veľa. Určite nejdeme propagovať len jednu, alebo nenúťme sa nejakým spôsobom do tej jednej, ale robme postupne kroky, ktoré nás môžu priniesť k tej udržateľnejšej budúcnosti. My aj v rámci spoločnosti hovoríme, že tá udržateľnosť nie je samotná destinácia, ale je to cesta. Takže myslím, že sme dnes prediskutovali jednu z tých ciest, na ktorej môžeme vlastne kráčať spoločne, či už v nejakej našej spolupráci, alebo spoločne my ako spoločnosť byla aj s našimi zákazníkmi a zákazničkami. A ak tu máme zákazníctvo a ak máte teda nejaké návrhy na zlepšenie, na nejaké iniciatívy, tak budem veľmi rada, ak sa na nás obrátite. Myslím si, že naši kolegovia, kolegyne, sme vlastne tým ľudí, ktorí sa snaží posúvať aj našu spoločnosť, byla aj spoločnosť vo všeobecnosti vpred. Takže privítame nápady, iniciatívy a pevne verím, že aj táto diskusia vlastne prispela k tomu, aby sme sa zamysleli nad tým, že každý z našich krokov má v podstate nejaký dopad na túto planetu a myslím, že všetci, ako tu sedíme, chceme túto planetu zanechať pre ďalšie generácie v dobrom stave, takže máme možno nejaký spoločný cieľ a tých ciest je mnoho. Áno. Tak to bolo pekné zhrnutie na záver. Už vlastne ani neviem, čo by som povedala. Máte ešte teda niekto otázku? Chcete sa niečo opýtať? Niekto? Ale pozri sa, ako si zase pochutnávajú na vašich potravinách, hej, že... Dobre, spokojne. Ja to sledujem, teda, že skutočne tie šalaty, teda tá udržateľnosť a jednoducho ten zdravý životný štýl, tak ma to veľmi teší, že ľudia sa tak zamýšľajú. Teda ale inak aj všeobecne na Pohode je veľa takých malých lokálnych vlastne stánkov, food trackov, že to je veľmi vlastne fajn miesto aj si urobiť ako keby možno taký prierez tým, kto podniká s potravinami a podporiť, ako to povedať, malé gastrofirmičky. Áno. Nie? Ja by som možno využila príležitosť, ak by bolo možné hodiť nejakú otázku do publika. Áno, ja som sa pýtala, ale zatiaľ sa nikto nehlásil. Mňa by možno zaujímalo, že z pohľadu... Ty sa ideš pýtať publika. Dobre, tak to opačne, nech sa páči. Možno, ak by ste nám vedeli povedať, že ako vnímate vy vlastne tú udržateľnosť z vášho pohľadu ako zákazník, zákaznička, ako spotrebitelia, ktorí nakupujú potraviny. Sú niektoré aspekty, ktoré sú pre vás dôležitejšie, na ktoré sa pozeráte napríklad, čo sa týka obalového materiálu, alebo práve tá lokálnosť, regionálnosť? Vzdialenosť. Čiže možno práve ten regionálny, lokálny aspekt, lokálni dodavatelia. Ja mám napríklad rada veľké balenia.
že vlastne keď si mám kúpiť, ja neviem, nejaké, vymyslím si sušené hrozienka, tak radšej by som si kúpila akože veľké balenie práve kvôli tým obalom. Nás je ale veľa doma, takže toto je napríklad pre mňa také, čo mám rada, ale musím sa priznať, že ja mám zbila, lebo to sa skloňuje podľa vzoru IKEA. Mám najradšej tie perničky, vieš, s tou cukrovou bielou polevou. Vieš, ktoré? Viem, ktoré. Tak to je prosto najviac. A teda ešte keď si sa pýtala, mali sme tu teda spätnú väzbu ohľadom lokálnosti, potom by som možno ešte spomenula poslednú vec, čo sa týka nejakých ambícií, tak okrem toho, že už niekoľko rokov u nás na predaniach naši zákazníci nenájdú živé kapre, nepredávame taktiež pyrotechniku, tak životné podmienky zvierat sú pre nás vlastne témou. A aj s týmto cieľom vlastne do konca roka plánujeme vyradiť vajíčka z klietkového chovu. Takže sú to rôzne iniciatívy, takisto ale teda to je, pracujeme, že tlieskam vám. To je úžasné. takisto pracujeme na mnohých iných cieľoch, ako aj klimatických, do ktorého vstupuje vlastne tá téma, ktorou sme začali. Takže pevne verím, že ak sa tu stretneme možno takto o rok, tak vám budem vedieť povedať, aké sú tie naše klimatické ciele v rámci skupiny REVE, do ktorej vlastne naša spoločnosť patrí. A pevne verím, že každým týmto aj malým krokom sa vieme vlastne posunúť dopredu. Tak ďakujeme. Ja teda Bilu intenzívne vnímam, priznám sa, kedy u vás pracuje jeden z mojich najlepších kamarátov dlhoročných. A teda ja vám ďakujem aj za všetky občianske iniciatívy, ktoré robíte, pretože to napríklad považujem za strašne dôležité od takej veľkej spoločnosti, ako Bila je. Ďakujem a rada ešte na to nadviažem, keď sme teda hovorili, že tá udržateľnosť nie len o environmentálnych aspektoch, ale aj o tom spoločenskom aspekte. Tak naozaj, ak by sme sa mali pochváliť, určite sú to oblasti ako sociálna angažovanosť tých projektov, ktoré máme či už pre našich zamestnancov, alebo teda aj pre verejnosť a spolupráce je neskutočne veľa. Možno ste sa stretli okrem iného aj s takzvanou Dorka Bag. Ja ju väčšinou na takéto podujatia nosím, ale momentálne ju nemám. Ak tu máme niekoho, kto má Dorka Bag, ktorá je vyrobená vlastne z našich marketingových materiálov, nikto. Ale pevne verím, že možno sa slovenská značka šitá v chránenej dielni, nie? Áno, áno. Mám teda z iných materiálov, presne také tie roll-upy sa na to používajú. Áno, čiže aj v spolupráci s nami, nadácia Dedo, naozaj veľmi pekná iniciatíva so sociálnym aspektom. Taktiež podporujeme talenty, športové aktivity, Zdravá jedenástka, mladých futbalistov, zamestnancov, talenty zamestnancov, takže dokonca sa nebojíte ani dlhy v tejto krajine. Tak. Za to vám ja naozaj veľmi ďakujem a musím povedať, že je zvláštne, že aj toto sú veci, ktoré napríklad mňa ako zákazničku pritiahli práve do Bila. Do Bila. Strašne ťažké neskloňovať, ale rozumieme si. Evi, ešte niečo? Všetko prídeme na univerzitu, do inkubátora. Áno, nech sa páči. Dobre. Veľmi často mávame teda aj dni otvorených dverí. Na našich webových stránkach, sociálnych sieťach vlastne sa budete dozvedať všetky novinky, ktorým sa venujeme a čo vlastne pripravujeme aj pre verejnosť. Tak ďakujem, dámy, veľmi pekne. Ja si myslím, že ešte by bolo veľa otázok, ale ako úvodná debata na zamyslenie a na to, aby sme boli motivovaní dohľadávať si ďalšie informácie, to bolo výborné. Ďakujem aj za to, že ste mi odpovedali na moje osobné otázky. Ďakujem expertke na udržateľnosť spoločnosti Bila Slovensko Mii Janočkovej a vedkyni Eve Ivanišovej z výskumného centra Agrobiotech. Takže dámy, ďakujem veľmi pekne. Bolo mi cťou sedieť s takými múdrymi ľuďmi a ženami teda zároveň. Ďakujem aj všetkým vám, ktorí ďakujeme ste veľmi prišli. pekne. A pekný zvyšok dňa aj celej pohody. Užite si to tu. Užite si to a o 13:00 sa tu budeme rozprávať na tému Instagram versus realita s food influencermi alebo food blogermi. Takže sa na vás teším o 13:00, ak prídete. Budem rada. Dovidenia zatiaľ.